Takže ešte raz dobrý deň, myslím, že môžeme začať. Ešte raz vás srdečne vítam na webinári Environmentálneho fondu, ktorý sa týka novej výzvy špecifikácie činnosti podpory formou dotácie pre oblasť E, environmentálna výchova, vzdelávanie a propagácia. Pár základných informácií k webináru. Chcel by som vás poprosiť, aby ste o svoje otázky písali do konverzácie, do chatu. Otázky, ktoré sú obsiahle, budete viacej informácií, môžete priebežne poslať aj e-mailom na adresu dotácie@envirofond.sk. Všetky otázky budú zodpovedané a zverejnené na webovej stránke Envirofondu. Po prezentácii podľa počtu otázok dáme prestávku, po ktorej zodpovieme otázky, ktoré ste uviedli v čete. Chcela by som vás ešte informovať, že webinár je nahrávaný. Záznam bude zverejnený na webovej stránke Envirofondu. V pravom hornom rohu vlastne na webovej stránke nájdete YouTube, kde vlastne nájdete všetky záznamy z webinárov. Počas webináru teda vlastne už som vám dala do chatu link na hodnotiaci dotazník, na dotazník spokojnosti s webinárom a budeme veľmi radi, ak ho vyplníte. Čo sa týka základných informácií v oblasti E, termín na podanie žiadosti je do 30. septembra 2024. Oprávnené obdobie je od 1. januára 2024 do 30. septembra v roku 2025. Maximálna výška dotácie je 100 000, pričom pre oblasť 2 a 3 je výška dotácie 25 000. Počet žiadostí. Žiadateľ môže podať jednu žiadosť v oblasti environmentálna výchova, vzdelávania a propagácia v oblasti E. Spolufinancovanie 1% oprávnených nákladov zo strany žiadateľa. A žiadosť podávate cez náš informačný systém Grant. Oprávnení žiadatelia pre oblasť E sú školy, ktoré sú zriadené podľa školského zákona a zároveň zákona o školskej správe v školstve. Sem som umiestnila obidva legislatívne predpisy, na základe ktorých si môžeme povedať, ktoré školy sú zaradené vlastne ako oprávnení žiadatelia do oblasti E. Podľa sústavy škôl sú to materské školy, základné školy, gymnázia, stredné odborné školy, stredné športové školy, školy umeleckého priemyslu, konzervatória, školy pre žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami a základné umelecké školy, ktorých zriaďovateľ môže byť obec, samosprávny kraj, regionálny úrad, štátom uznaná cirkev alebo náboženská spoločnosť alebo ústredný orgán štátnej správy, ak ide o zriadenie materskej školy. Súkromné školy a jazykové školy sú neni oprávnenými žiadateľmi z toho dôvodu, že vykonávajú hospodársku činnosť. Medzi základné aktivity, na ktoré je oblasť zameraná, je rekonštrukcia a budovanie interiérových a exteriérových priestorov, realizácia demonstračných aktivít v prírode a materiálno-technické vybavenie na realizáciu zážitkových aktivít environmentálnej výchovy. Môžete tieto aktivity kombinovať. Na tomto slajde vidíme podrobný prehľad aktivít. Je to rekonštrukcia a budovanie interiérových priestorov, ako napríklad ekocentra, učebne environmentálnej výchovy alebo exteriérových priestorov, rôznych prístrežkov, drevených pavilónov, geoparkov, dažďových záhrad, zelených stien, vodozádržných opatrení a tak ďalej. Ďalšou možnosťou je materiálno-technické. Čo sa týka materiálno-technického vybavenia, je to vlastne zariadenie týchto priestorov. Môžete to zriaďovať nábytkom, vitrínami, podsedakmi a tak ďalej. Ďalej sú to informačné a komunikačné technológie, čiže môžete v rámci tejto aktivity nakupovať notebooky, dataprojektory, rôznu didaktickú techniku, prístroje, medzi ktoré patrí napríklad možno aj prenosný mikroskop, malé chemické analyzátory. Ďalej do tejto aktivity patrí aj naprogramovanie webovej stránky, vrátanie grafického dizajnu, učebné pomôcky, pracovné listy, sady na vyučovanie v prírode, prípadne modely. Ďalšou aktivitou v činnosti je jedna realizácia demonstračných aktivít v prírode. V rámci tejto aktivity môžete vlastne zriaďovať, teda budovať informačné tabule, panely, prvky pre naučné lokality,
naučné chodníky, chodníky s rôznou povrchovou úpravou, priepustné, nepriepustné, rôzne hmatové prvky. Môžete v podstate umiestňovať domčeky pre chrobáky, vysoké záhony a tak ďalej. Povinné prílohy, keď budete podávať žiadosť o podporu formou dotácie, sú povinné prílohy, ktoré musíte priložiť k žiadosti. V prípade, ak budete budovať objekty, je potrebné, aby ste predložili žiadosť o stavebné povolenie, respektíve doklad o drobnej stavby na stavebný úrad. V prípade tejto aktivity je potrebná aj projektová dokumentácia. V prípade, ak nie ste majiteľmi pozemkov, na ktorých sa budú realizovať tieto aktivity, je potrebné predložiť súhlas vlastníka s realizáciou projektu alebo doklad, ktorý preukazuje zverenie alebo prevod správy vo vzťahu k budove alebo k pozemku. Ako podávate žiadosť? Žiadateľ podáva žiadosť v elektronickom systéme Grant a prikladá k tomu všetky povinné prílohy. Nezabudnite však, že túto žiadosť je potrebné vygenerovať vo formáte PDF, vytlačiť a podpísať spolu s prílohami a doručiť do environmentálneho fondu jednu z nasledujúcich možností, ktorou je do elektronickej stránky Envirofondu v súlade so zákonom o e-governmente, poštou alebo osobne na adresu environmentálneho fondu. Presný popis nájdete v špecifikácii v časti 6 na strane 10. Takto vyzerá registrácia do nášho informačného systému. V prvom rade je potrebné sa do neho zaregistrovať. V prípade, ak by ste mali problémy, môžete kontaktovať môjho kolegu, pána Bartu, alebo si môžete stiahnuť manuál. Informačný systém Grant bude slúžiť ako komunikačná platforma medzi žiadateľom a prijímateľom dotácie a environmentálnym fondom a zostáva aj po schválení dotácie ako táto komunikačná platforma. Prijímateľ dotácie si bude môcť stiahnuť kalendár a nastaviť notifikáciu dôležitých termínov. Ako sa vlastne dostanete k žiadosti? Na slide vidíte webovú stránku environmentálneho fondu. V oblasti dotácie si nájdete environmentálna výchova a vzdelávanie 2024. A keď prejdete na stránku, tak priamo v spodnej časti stránky je podajte nám žiadosť a otvorí sa vám ten informačný systém Grant, ktorý som vám ukazoval pred chvíľočkou. Ak podáte žiadosť, tak na stav žiadosti v podstate sa môžete informovať, alebo teda informácie o stave žiadosti môžete nájsť tým, že na pravej strane webovej stránky je stav žiadosti a vlastne si nájdete svoju obec, alebo teda svoju školu, ktorá podala žiadosť. Najčastejšie nedostatky žiadosti. Žiadosť bola vypracovaná v elektronickom systéme Grant a nebola doručená v písomnej podobe na Envirofond, alebo opačne, bola doručená písomne a nebola doručená v elektronickom systéme Grant. Žiadosť nebola podpísaná štatutárnym zástupcom žiadateľa alebo osobou, ktorú štatutárny orgán splnomocnil. Žiadosť nebola doručená v stanovenom termíne alebo žiadosť neobsahuje povinné prílohy. Ak ste teda sledovali naše špecifikácie v predchádzajúcich rokoch, tento rok sme zjednodušili podávanie žiadostí, znížili sme množstvo požadovaných príloh, upravili sme podporované aktivity, presunuli sme predkladanie stavebného povolenia až do štádia zazmluvňovania, zúžili sme okruh podporovaných subjektov s dôrazom na podporu škôl, predĺžili sme oprávnené obdobie do konca septembra budúceho roka a znížili sme spolufinancovanie zo strany žiadateľa z 5 na 1%. Toto sú hlavné rozdiely v oblasti E v porovnaní s rokom 2023. Dotácia, vlastne celá oblasť E je cieľená na budovanie a vybavenie kapacít environmentálneho vzdelávania. Ak máte teda záujem o realizáciu výchovno-vzdelávacích aktivít, môžete podať žiadosť o podporu v oblasti zeleného vzdelávacieho fondu, ktorý administruje Slovenská agentúra životného prostredia. Podpora formou dotácie je určená len pre školy. Overovanie vlastne oprávnenosti škôl budeme vykonávať v registri škôl, stav školy musí byť v prevádzke. Spolufinancovanie sa zo strany žiadateľa znížilo z 5 na 1%. Zúžil sa rozsah povinných príloh. Stavebné povolenie nemusí žiadateľ predložiť spolu so žiadosťou dotáciu. Postačuje len žiadosť o stavebné povolenie. Ale v prípade, ak žiadateľ má stavebné povolenie, môže ho priložiť vlastne už priamo v žiadosti.
Žiadateľ sa aj podpisuje sumárne čestné vyhlásenie. V minulosti bolo viac čestných vyhlásení, ktoré vlastne musel žiadateľ podpísať. Tento rok vlastne sme to spravili, takže podpisuje žiadateľ sumárne čestné prehlásenie. Činnosti, teda oprávnené náklady, ktoré vypadli vlastne v tomto rok z výzvy a sú neoprávnené v oblasti E, sú to odmeny na základe dohod o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru. To sú rôzne dohody o vykonaní práca, dohody o pracovnej činnosti, dopravné náklady. V prípade exkurzí škôl v prírode, vrátanie ubytovania, občerstvenia. Neoprávneným nákladom je aj vytvorenie mobilnej aplikácie, tvorba a vysielanie krátkych filmov. Taktiež konferencie, workshopy, semináre, školenia, festivaly, vydávanie odborných publikácií, správa propagačných materiálov. Tu na tomto slade vidíte podporené projekty v oblasti E v roku 2023. Bolo podporených celkovo 14 projektov s celkovou výškou alokácie 1 499 000. Na ďalšom sláde vlastne vidíte kontakty, je to infolinka, na ktorú môžete telefonovať 0800 242 242, alebo ako som spomínala v úvode, posielate nám otázky na dotácie @envirofond.sk a sme samozrejme aj na sociálnych sieťach. Ak sa nachádzate na východnom Slovensku, možno je pre vás prínosom, máme regionálne centrum v Prešove, kde vlastne kolegynka vám poskytne všetky informácie a pomôže pri predkladaní žiadosti. A taktiež máme regionálne centrum v Banskej Bystrici, kde kolegynka vám taktiež pomôže. Teraz by som navrhovala, aby sme si dali krátku prestávku vzhľadom k počtu otázok. 10 minút. 10 minút pokračujeme pokračujeme o 12:30. A ešte môžete kľudne písať ďalšie otázky. Dobrý deň, teda môžeme pokračovať. Dostali sme vlastne pomerne málo otázok, takže môžeme skončiť prestávku o chvíľočku skôr. Jedna z otázok, že či je možné organizovať školu v prírode z tejto dotácie, bohužiaľ nie, ale môžete sa obrátiť na Zelený vzdelávací fond, tam sú tieto aktivity možné. Ďalšia otázka bola, že či prezentácia bude umiestnená na webe. Áno, prezentácia bude umiestnená na webe a vlastne môžete si ju nájsť aj na kanáli YouTube, keď si zadáte Environmentálny fond. Čo sa týkalo vlastne ďalšej otázky, že či plánujeme pre ďalšie alebo iné inštitúcie alebo orgány vyhlásiť ďalšiu výzvu, zatiaľ bohužiaľ nie. Ak nemáte žiadne otázky, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ak by ste v podstate potrebovali položiť nám ďalšie otázky, nech sa páči cez dotácie @envirofond.sk. Príjemný deň vám prajem, dovidenia.